Praktiky slovenskej tlače a osobitne slovenského bulváru prekračujú akékoľvek hranice etiky, únosnosti a normálneho ľudského správania sa. A je mojou povinnosťou na tieto veci upozorňovať a súčasne aj ponúknuť nejaké riešenia, ako ďalej sa proti týmto praktikám brániť a čo robiť. Prídem s iniciatívou, na základe ktorej musíme zmeniť tlačový zákon. Na základe tejto iniciatívy by som privítal, keby sme predovšetkým poprvé skrátili lehoty, ktoré sú v zákone stanovené na uverejnenie odpovede. Viete, že teraz je tam 3-dňová lehota. Domnievam sa, že túto lehotu treba skrátiť buď na 2 dni, alebo na 24 hodín. Na 24 hodín navrhnem skrátiť túto lehotu počas volebnej kampane. Bude treba, aby zákon ukladal vydavateľovi bulváru, aby do 24 hodín uverejnil opravu alebo uverejnil odpoveď. Rovnako navrhnem, aby, pokiaľ ide o pokuty, ktoré sú v zákone predpokladané, neboli tieto pokuty vynášané až na základe rozhodnutia súdu, ale boli vynášané automaticky na základe zákona. Som za to, aby médiá kritizovali túto vládu. Ak je problém na ministerstve životného prostredia, kľudne píšte, čo chcete. A ja aj na základe vašich informácií niekedy zasiahnem, ak nemám vlastné informácie. Ak máte iný ideologický základ a iné hodnoty, kľudne píšte, kritizujte nás z týchto pohľadov, ale naozaj nemôžeme rešpektovať, aby sa takto klamalo.